No sorry, Mári. Ríško, už je ti teplo? Nikola už druhú bundu rozepína. Máme tu ohník, ktorý nás hreje. Venku je sneh a mrzne. Drž hore, neboj. Ono má až hrdle. Neboj sa. Tak, drž, neboj sa, on má až hrdle. Dáš toho pitniku, drž, nedrž šnuru, nedrž šnuru. Nice, baby. No chod tu chod doprava troška. Nechod blízko Nikyho, lebo sa pomocáte. Taký malý. No chod tu, na kraj, Ríško, chod tam naprava. Nedávaj mi lajnu, ešte, cúvaj pomaly, cúvaj. Cúvaj. Nedrž navijak, neboj sa. No je dobré. Ešte cúvaj tam troška dozadu. Taký malý steelheadi. Také baby. No cúvaj ešte, chod cúvaj, potom dostanú do tej plynskej vody. Ríšo, pozor na stromy, cúvni. Ešte taký malý baby. Ok, nechaj ho pustiť voda. Bojuj, Niky. Veľký je. Ríšo, keď sme mali podberák, čo si mal zobrať, tak už ho máme. Hore hudicu, hore, Niky, drž hudicu za ručku, lebo sa zlomí. Adik steelheada nevím za chvost ho chytiť. Careful! Don't pull!
Cúvaj dozadu trošku. Cúvaj tam, cúvaj. Tam k tomu drevu. Choď Pozor to. na toho strúhera, tam salmona. Adik, nemotaj sa mu tam. Steelheada nechytíš za chvost. Steelheada nechytíš bez toho. Bez rukavice. Je. Pozri na to, ešte má streamera má v hube, Adik. Pozor na udicu, opri. Čakaj, nech ho natočím. Neujde. Pozor. Otoč ho ešte. Okay. Utekaj za ním. Neutekaj za ním, ťahaj ho, neboj sa. Pozadu, Ryško, dozadu, nie do vody. Ty musíš ísť spátky a nie dozadu. Tam chod ešte ke brehu pomaly, Ryško, dostáva do vody. Dobre, stačí, lebo tam sú stromy. Dobre, navíjaj. Vyšší si daj udicu, na brucho si ju daj, ne na vajca. Tak ti pipíka urazí. Dobre, táhaj ho. No ťahaj. Nestup na toho zdechlého tam salmona. No dávaj. No to mám vedať, ako chytíš, no ukáž rybár. Dobre, táhaj. Chod tam troška doprava, chod. Tam sú stromy, aby si nebuchol udicu, keď sa vypne. Chceš to sám dať na breh? Dobre, toto chod tam troška doprava, OK? Tam je strom za tebou. Dobre, nechytaj navijak, on tam je brzda nastavená, pekné, pomaly. OK, zase ho pumpuj. Odri, jak spapal. Hop. O, máš ho, dobre, netahaj ho, dobre. Good, Niky. Tahaj ho. Pomaly pod hore.
Maj povolenú cievku, ok, ja budem natáčať aj teba, aj Nikolása. Niky, nedávaj si silo. Nedávaj si lajnu cez one, povol lajnu. Ok. Máš moc zatáhnutú cívku, Niky. Ok. Hore. Počkaj, jak vás má natáčať obidvoch. Ok, teraz. Dobre, Rišo, táhaj ty. Neboj sa, napíšem. No Riško, táhaj ty už. Co, Niky? Rišo už ho má pomaly vytáhnutého. Keby sme mali podberáky, tak... Dobre, toho vytáhuj pomaly ho. Počúvaj. OK, nice one. Dobre. Nechaj ho natáhnutého. Op. Pekný, vidíš? Zobáme ho, som zahakol dobre. Dobre, nezahakol. OK. Hore udicu, neboj sa, kľud. On je dobre chytený, neujdete. Ktorá dneska ryba? Štvrtá? Čo, už nevládzeš? Čo? Nevládzeš? Čo? Au. Chcel ísť na ryby, to chytaj. Mohol ísť do kina, jak nevieš chytať. Pekne, už ide. Poď tu, aby si mohol cúvať dozadu. Pekne je, Niky, krásne. Samec. No, drž udicu, len drž udicu, neboj sa. On je silný, je čerstvý, vieš. Krásne ho pustíš, no dobre. Dám mu život. Daruješ mu život, good. Musím sa odfotiť. Len pomaly, neboj sa, nestratíš ho, všetko máš dobre naviazané. No to ťahaj, čo teraz? Chceš pustiť udicu? Poď dozadu, cúvaj tam. Choď. Jak lajna bude skončiť zelená, tak už potom neťahaj. Krásny, choď, cúvaj dozadu, choď dozadu, to je veľký, Rišo, choď na breh. Rišo, Niky, choď, cúvaj dozadu trochu. Dajme strom troška doprava. Tu choď k Rišovi, Rišo, choď nabok. Cúvaj, vyťahni ho ty sám na kamene, hore udicu. Krásny. Pekne je chytený, v ústach má háčik. Dávaj, choď dozadu. Choď dozadu, cúvaj, Niky. Rišo, neotravuj ho teraz. Ešte dozadu, ešte. Teko, jak sa zastavuje potom? Dobre, stoj. You don't take him. Look at him. No. To nebereme. Jaký bunker. Počkaj, Niky.